Ahojte priatelia, dnes máme veľmi zaujímavú tému. Hyundai Tucson 1.6 Full Hybrid N-Line modelového roku 2026. Ide o moderné hybridné SUV, ktoré kombinuje benzínový motor s objemom 1,6 litra s elektromotorom a ponúka celkový výkon 215 koní alebo 158 kW. Vozidlo jazdí na elektrinu aj benzín, je vybavené 6-stupňovou automatickou prevodovkou a je dostupné s pohonom predných alebo všetkých kolies, vďaka čomu je univerzálne pre rôzne podmienky. Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu trvá približne 8,3 sekundy a udávaná kombinovaná spotreba je okolo 5,6 litra na 100 km, pričom reálna spotreba sa zvyčajne pohybuje medzi 6 a 6,5 litra v závislosti od štýlu jazdy a pohonu. Verzia N-Line sa vyznačuje športovejším exteriérom, upravenými nárazníkmi, čiernymi dizajnovými prvkami a veľkými zliatinovými kolisami, zatiaľ čo interiér ponúka športové sedadlá, tmavé čalúnenie stropu a modernizovaný digitálny prístrojový panel. Model 2026 vo veľkej miere nadväzuje na zmeny z roku 2025, no prináša vylepšený softvér hybridného systému pre plynulejší, tichší a predvídateľnejší chod. Ide o praktické, úsporné a zároveň dynamické SUV vhodné pre rodiny aj aktívny životný štýl. Ďakujeme za sledovanie a za vaše lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.